Aha, láska. A jaká mám ale zuby. Tam si smiať, že či ja mám... Aha, láska. A jaká mám ale zuby. Excelent, hej? No, bielo úplne. Tam Moje si smiať, porovnať, že či ja mám... Láska, ide si to daj ty. Dobre. Už tam asi nemám. Chápete? Takéto biele zuby máte potom. Tieto pasiky teda ste vypredali hneď, ako som vtedy dala tie storky, takže to doskladňujú teraz. Keď to teraz doskladnia, tak máte ešte poslednú možnosť to kúpiť v tejto Black Friday akcii. Na stránke prebiehajú zľavy až do 60%. Ešte tam máte môj 10% zľavový kód, čiže viete dosiahnuť na niektorých produktoch až 70% zľavu. A čo vám chcem ešte ukázať, je, že som si tie zuby umýla aj touto bieliacou pomarančovou pastou, vanilkovou pomarančovou, ale viac tam cítim pomaranč. Normálne, keď si s tým umiete zuby, s touto pastou, vám vonia z úst pomaranč. Normálne vám voní z úst, ako keby ste jedli pomaranče. A zároveň je bieliace, čiže treba používať tú pastu pravidelne, budete mať tie zuby biele a keď chcete úplne že okamžitý efekt, tak použite to bielové bieliace pasky, to je vlastne ich novinka. Takže túto vám nechávam link. Tieto dva produkty sú za mňa úplne že najlepšie aktuálne, aké sú a aké výsledky vám teda vedia priniesť. A ešte využite Black Friday zľavy. Hello Coco.